começar, é a comer. Aj, Jarko, Slavo. Pripravili sme si pre vás svet o hrade Beckove a sme zo základnej školy Jána Smerka Melčice Lieskové. Hrad Beckov patrí do zoznamu národných kultúrnych pamiatok. Zrúcanina hradu sa vypína na mohutnom pradle nad obcou Beckov na ceste medzi Trenčinom a Novým mestom nad Váhom. Archeologické nálezy dokazujú, že už v 9. storočí tu bolo veľkomoravské hradisko. Bol to kráľovský hrad a slúžil na obranu severozápadných hraníc Uhorského kráľovstva. V 13. storočí patril mocnému Matúšovi Čákovi Trenčianskému. Počas jeho panovania prišiel hrad mnohými úpravami. Stal sa významným centrom obchodu a remesiel. Král Žigmund Luxemburský daroval hrad v roku 1388 šlachticovi poľského pôvodu Stiborovi zo Stiboric za jeho zásluhy. Ten prebudoval Beckovský hrad na honosné rodinné sídlo v gotickom štýle. Bol postavený horný palác s rytierskou síňou a kaplnka s bohatou maliarskou výzdobou. Medzi vzácny inventár kaplnky patrila socha Madony. Hradná veža bola prebudovaná na obytnú vežu. Rod Stiborovcov spravoval hrad do roku 1434 a hrad sa opäť stáva kráľovským. Kráľ Žigmund daroval celé panovstvo Pavlovi, ktorý sa stal manželom Kataríny, dcery Stibora mladšieho. Ich potomkovia známi pod menom Bánfi spravovali hrad viac ako 200 rokov. V roku 1729 hrad vyhorel. Prvé záchranné práce pribehli až v roku 1935. Rozosiahli archeologické výskum prebehol v 70. rokoch minulého storočia, čo umožnilo sprístupniť hrad širokej verejnosti. Od roku 2010 prebiehala na hrade rekonštrukcia. Na týchto tabuliach je krátky text z toho, čo ste sa dozvedeli. Odpoveď na poslednú otázku si vyhľadajte. Ďakujeme za pozornosť.